Uvidíte krásne topánky, ktoré jednoducho musíte mať. Ale kde ich nájsť? Stačí sa pozrieť a Bixby vám poradí. Zabudli ste svoje heslo? Nevadí, vďaka snímaču očnej dúhovky ho nepotrebujete. Objavte nový Samsung Galaxy S8 a S8 Plus. Telefón bez hraníc. K jeho nákupu teraz získate Bluetooth reproduktor a pamäťovú kartu ako darček.